Ubytovanie v Holandsku a všetko, čo o tom potrebujete vedieť. Tipy. Spolubývanie. Bývaš s random ľuďmi. Často je zdieľaná kuchyňa aj kúpeľka a niekedy sú zdieľané aj izby. Ceny sa pohybujú od 400 do 900 eur. Štúdio. Samostatné bývanie. Nič nie je zdieľané a cenovo je to drahšie. Počítajte cca 900 až do 1500 eur. Hakská univerzita spolupracuje s firmou menom Duvo. Tá vám na jeden rok vie ponúknuť štúdio za 600 eur. Linky a informácie máte na stránke školy. Byt. Tu je najväčší komfort. Je to drahé pre študentov a ťažké získať. Cenovo je to 1200 do nejakých 2000 eur. Samozrejme, dajú sa nájsť byty aj za 900 eur mesačne. Väčšinou sú nezariadené, alebo tam máte príliš zlé podmienky. Čo sa týka miest, Amsterdam je najdrahší a dopyt tam je extrémne veľký. Druhý je Rotterdam, ktorý je od niečo lepší. A tretí je Haag. Treba vedieť jednu vec, že v Holandsku je akurát ubytovacia kríza. Málo bytov, veľký dopyt. Na jeden byt alebo izbu sa vie objaviť čakačka aj 50 ľudí. Aj viac. Poplatky. Často sa tu dáva depozít 1 alebo 2-mesačného nájmu. Ak idete cez agentúru, tak im platíte províziu a niekedy dokupujete nábytok. Hlavný bod, kde hľadať. V Holandsku sa nachádzajú platformy ako napríklad Pararius, Funda, Kamernet, Facebook skupiny, Housing Anywhere, Stackies, lotérie a x ďalších. Niektoré stránky si pýtajú mesačné predplatné. Neberte ani jednu z týchto vecí ako samozrejmosť. Hľadajte s predstihom, musíte byť prvý alebo medzi prvými a hláste sa všade, ak vám to vaša morálka povoluje. A modlite sa, aby sa vám pošťastilo. Nasledujúce video bude o podvodoch, s ktorými sa môžete stretnúť. Dajte like a follow, aby ste ho nezmeškali a my sa vidíme na budúce. Čaute.